TMLG a digitalizácia lodného priemyslu. Kam smerujeme? Lodný priemysel patrí medzi najstaršie odvetvia dopravy. No dnes stojí na prahu veľkej zmeny, digitálnej transformácie. Od navigácie cez monitorovanie spotreby až po vzdelávanie posádok, digitalizácia mení spôsob, akým sa lode prevádzkujú, riadia a udržiavajú. Ako do toho zapadá TMLG Academy a TMLG Group? Presne tým, že prinášame nové technológie a digitálne riešenia nielen do lodí, ale aj do prípravy a rozvoja ľudí. Digitalizácia v európskej lodnej doprave, európske rieky a kanály sú dnes súčasťou veľkých projektov Európskej únie v oblasti inteligentnej dopravy Smart Mobility. Digitalizácia prináša elektronickú navigáciu, Inland ECDIS, digitálne mapy, automatizované hlásenia, presnejšie plánovanie trás, monitoring paliva a emisí, online sledovanie spotreby a ekologickej stopy, automatizáciu prevádzky lodí, senzory, diaľkový dohľad, prediktívna údržba, prepojenie s logistickými systémami, digitalizované doklady, smart prístavy, okamžité sledovanie nákladu. Všetko smeruje k tomu, aby bola riečna doprava rýchlejšia, ekologickejšia a transparentnejšia. TMLG Academy – digitálne vzdelávanie pre digitálnu plavbu. Digitalizácia nie je len o technike, ale aj o ľuďoch. Posádky musia vedieť nové systémy ovládať a správne používať. TMLG Academy preto zavádza digitalizáciu priamo do výcviku. Certifikovaný lodný simulátor v Hlohovci Plus, simulátorové učebne v Žiline a v Dečíne. Tréning moderných navigačných systémov v realistických podmienkach. Digitálne výukové materiály, e-learning, online testovanie, blended learning, tréning práce s navigačnými a komunikačnými softvermi, ktoré sa reálne používajú na Dunaji, Ríne a ďalších európskych riekach. Simulácia krízových situácií, digitalizované scenáre nehôd a záchranných akcií. Absolvent TMLG Academy odchádza pripravený na digitálne prostredie modernej riečnej dopravy. TMLG Group – digitalizácia aj v praxi. Ako lodná spoločnosť prinášame digitalizáciu aj priamo do prevádzky. Online monitoring flotily, sledovanie pohybu, spotreby a výkonu lodí v reálnom čase. Digitálne reportingy pre klientov, zákazník vidí, kde je jeho náklad, bez zbytočného papierovania. Bezpečnosť a údržba, senzory a dátové analýzy znižujú riziko porúch a predĺžujú životnosť plavidiel. Zamestnanci v systéme, digitalizované procesy HR, hodnotenia a rozvoj kariéry našich posádok. Naša vízia digitalizácia nie je hrozba, ale príležitosť. TMLG Group a TMLG Academy chcú byť lídrami tejto zmeny. Pripravujeme ľudí na prácu s modernými technológiami, investujeme do digitálnych riešení v praxi, spájame tradičné hodnoty lodníctva s budúcnosťou inteligentnej mobility v Európe. Záver, budúcnosť lodníctva je digitálna. Kto chce uspieť v európskej riečnej doprave, musí byť pripravený na digitalizáciu. A to platí pre firmy aj pre jednotlivcov. TMLG Academy a TMLG Group dávajú našim ľuďom náskok. Pridaj sa k nám a staň sa súčasťou digitálnej budúcnosti európskeho lodníctva.